Advent je časom stíšenia, upokojenia aj hľadania radosti. Trochu sa stíšiť, upokojiť, oddychnúť si, aj potešiť sa môžete nedaleko Nových Zámkov v obci Uľany nad Žitavou na dvore miestneho rezbára pána Hečka. V súčasnosti je skutočne vzácne, ak niekto robí niečo nezišne, len tak, pre potešenie všetkých. Takýto svet ponúka mladý rezbár všetkým pocestným. Zastavte sa tu na chvíľu, večer je to čarovnejšie ako počas dňa a zažite aj vy betlehemskú cestu rezbára z Uľán nad Žitavou. Tak som rezbár v Uľanoch nad Žitavou, žijem tu, bývam tu, pôvodne som z Nitry. A tvoríte tu? A hlavne tu tvorím. Kde práve sme? Nachádzame sa na železničnom priecestí v Uľanoch nad Žitavou. Železničné priecestie je vlastne medzi mojou záhradou a mojou dielňou. A na našej záhrade, ktorú sme prikúpili, sme pred 3 rokmi vytvorili tzv. Betlehemskú cestu. Takže toto je vlastne úvod betlehemskej cesty. Áno. To, čo je tu za nami? To je rozcestník. Prečo práve rozcestník? Tak je to taký bod putovania. Sú tu vypísané tie vzdialenosti pešo. Áno, nakoľko v čase, keď sa rodil betlehemský príbeh, tak veľa aut ešte nebolo. Čo to tu je za nami? Tunak za nami môžeme vidieť prvú adventnú sviecu, ktorá je vlastne takým symbolom tohto adventného obdobia. A ja som to poňal tento príbeh tak, že vlastne Mária s Jozefom, ktorí tunak začínajú svoju púť. Mária ešte tehotná? Mária ešte tehotná, už je očakávaní. Každú adventnú nedeľu sa posúvajú približne o nejakých 30 metrov smerom do Betlehema a tam symbolicky rozžína ďalšiu sviecu, ktorú berie so sebou a v závere na deň pred štedrým dňom vytvorí veniec z tých sviec a budú už svietiť všetky. No, je to tu krásne aj teraz cez deň, ale večer je to určite krajšie. Áno, vďaka jednému zákazníkovi som tento rok mohol osvetliť celú betlehemskú cestu. Vďaka jednému zákazníkovi, ale pre potešenie všetkých, ktorí idú okolo? Áno. Aj mne to robí veľkú radosť, lebo veľa ľudí to odrádzalo sem ísť práve kvôli tomu, že tu bola dosť veľká tma. A teraz je už vlastne svetlo. Kedy sa to celé zapína, zažína? Približne o 4:00, keď ľudia chodia z práce, tak... Áno, a dokedy to svieti potom? Do 11:00. Je tu nejaké vstupné, alebo ktokoľvek sa môže zastaviť? No, zastaviť sa môže ktokoľvek a je tu možnosť prispieť dobrovoľne. Čo uvidíme v tom Betleheme? V Betleheme je momentálne len kopa slamy, pastier, jasličky a ovečky. Dobre, a čo tam uvidíme 24. decembra? 24. decembra tam doputuje Jozef s Máriou. Mária symbolicky uloží Ježiška do jasličiek a bude sa čakať na 3 kráľov, ktorí až vtedy začínajú svoju púť z druhej strany záhrady. Po 2 víkendoch sa vlastne dostanú priamo na 3 kráľov už zdať poctu Ježiškovi. Pán Hečko, čiže vy budete tieto sošky premiesňovať stále bližšie a bližšie? Áno, každý víkend. Prečo to robíte? Pre koho? Robím to pre ľudí, viac menej z vďačnosti. Aj preto, že som téme Betlehem vždycky dlho odporoval. Nerobím túto tému pre peniaze. A urobil som to len preto, že som kedysi manželke povedal, že urobím Betlehem jedine vtedy, keď na to bude dostatok opodstatnených dôvodov. Takže za všetkým hľadaj ženu aj v tomto prípade? Čiastočne áno. Aké sú tie dôvody? Môžeme sa spýtať? Jedným z dôvodom bolo, že som povedal, že možno v 33, ak dozrejem, čo sú Kristové roky. Druhým impulzom bol môj syn, ktorý sa narodil na 3 kráľov. A vlastne v ten rok, keď sa syn narodil a keď som sa odhodlával, či urobím alebo neurobím betlehemskú cestu, tak som mal cievnu príhodu a oslepol som na jedno oko. Stále na oko nevidím a už nikdy nebudem. A čo tie ostatné sošky, ktoré tu máme? Ostatné sošky sú následok tohto ročného sympózia, ktoré boli
tiež aj vami odvysielané. To bolo na tému z rozprávky do pohádky a hostili sme tu viacero rezbárov aj z Českej republiky a bolo to veľmi vydarená akcia. A teda diela tu zostali? Diela tu na teraz zostali, sú taktiež v predaji a dúfame, že bude aj ďalší ročník. Dobre, a tie zvieratka? Zvieratka nám daroval jeden rodinný priateľ. Čo tu máme? Máme tu kozy, máme tu ovce, 2 druhy oviec tu sú. Kozy sú anglonubijské, sú tu 3 indické bežce, sliepočky rôznych druhov. Zrejme si prídete aj vy s malou rodinkou, s manželkou, s dcérkou a so synčekom pozrieť ten Betlehem aj 24. decembra. Čo si budete želať? Zdravie. K tomuto príbehu treba vedieť aj to, že druhé dieťa, malý synček Hečkovcov, sa narodil na 3 kráľov. A potom, deň pred 33. narodeninami hrdého ocka, ho museli operovať. Skúšky občas Boh rozdáva hneď v pároch. Betlehem už dokončoval pán Hečko s vedomím, že taktiež bude musieť pod nôž kvôli výmene srdcovej chlopne. Občas treba opraviť aj srdce veľmi dobrého človeka. Možno vtedy si sľúbil vďačnosť či pokánie a tak vzniká postupne toto krásne miesto pre potešenie nás všetkých. Podľa slov rezbára žijeme v súčasnosti život, kedy sú sošky z dreva triviálnou záležitosťou. Ale takto sa umeleckými dielami pokochať v týchto sviatočných dňoch musí byť bálzamom pre každú dušu.